Černiansky. Ale zdá sa, že to dopadlo príliš vážne na to, aby sa jednalo o nejakú stratu pravý. Ale skutočne maximálne športové výpätie a výkon, pretože už v tomto momente sa blíži ku 70, ktorú má aj na chrbte svojho dresu. Momentálne sa pokúsil vyhrať nejakú prácu do kopca, ale je tam. Vladimír Rokita odvážne pridáva plínušok prvých metrov. Sa s tým neondie, ako hovoríme na Slovensku. A Martin Rokita sa stráca v lese. Myslím, že toto je práve to, o čom sme hovorili pred chvíľou, keď sme vás prosili, aby ste sa nezdržiavali v blízkosti trate. Cena za schovávačku patrí Martinovi Rokitovi, ktorý zmizol niekde v buši. Musíme chvíľočku počkať, pretože jazdca máme v kríkoch a určite bude chcieť odtiaľ odísť, takže mu nejako pomôžeme. Davidvaja asi nie, ale naši traťoví komisári už vyťahujú. Tu je, áno, vidíme ho aj s jeho motocyklom, schoval sa v lese. Tak ho privítajte si teraz do 36, tak poďme, Zlatko! Vidíte, že preskakuje tú druhú jamu a má dobrý švung. Myslím, že by mohol prekonať tam tú nepríjemnú tú hranicu. Veľmi dobre, je stále v stúpačkách. Je stále v stúpačkách. Pozrite sa na to. Pozrite sa na to. Trati už medzi tým Jan Začko na Husqvarne. Jan Začko v prvej jazde išiel 105 meter, čiže zhruba niekde sem a tu skončil na tomto vrne 105 metrovom, ale teraz pokračuje ďalej. A blíži sa k 20. Škoda, prváka, škoda tam. Posledná časť svojho dnešný výkon ešte nejakým spôsobom skorigovať a hlavne vylepšiť. Takže Skovita Nižma je prišlo 20-ke, je stále tráži, 140, toto je vôbec nevyzerá zle. Skutočne žabrúci na toto záverečné kolo. Takže na zemi uvidíme na výsledok aplauz dole. Samozrejme moc sa díky na to, že je po šuchu, ide veľmi rýchle, 90 za sebou. Na holinky Ivanov Štíl, veľmi známy, Ivan dokáže mlahočko skákať cez prekážky, tak ako to teraz máte možnosť vidieť.